Ahojte všetci, veľmi vás zdravím už pri 7. časti tohto korčuliarskeho kurzu a dnes máme toho veľa na práci, tak poďme na to. Takže dnes máme na programe veľmi dôležitú vec, pretože sa ideme prvýkrát z ľadu odraziť tak, že budeme skakať do výšky. Tieto malé a úplne prvé základné skoky na ľadovej ploche môžeme volať žabky a znamená to, že sa budeme odrážať z dvoch nôh a dopadať na dve nohy. Tu je veľmi dôležité to, aby sme sa nepredkláňali ani nezakláňali, ale aby sme mali pekne vycentrované telo, odrážame sa z kolena a vyskakujeme do výšky. Najprv si skoky vyskúšame na mieste, pekne sa odrážame z kolena, začíname s rukami vzad a vo výskoku ruky ťaháme hore. Stále sa snažíme držať vosy, ako by sme boli zavesení za nejakú šnúrku a niekto nás vyťahoval dohora. Keď toto budete vedieť, môžete to skúsiť aj z úplne prvého prvku, ktorý sme skúšali hneď v prvej lekcii, a to je z lietadielka. Skáčeme jeden skok za druhým, medzi tým sa nerozbiehame, lebo je to zbytočne ťažšie a nebezpečnejšie. Ako takú trošku ťažšiu verziu si môžeme vyskúšať výskok do vozíka. Prvok vozík poznáme, takže toto nie je nič pre nás nové a je to iba o niečo okorenené, je to zaujímavejšie. Pôsobí to možno trošku zložito, ale nie je to až také ťažké a je to taký prvý väčší krok k tomu, aby ste si overili, či ste na ľade stabilnejší a či si môžete dovoliť niečo viacej. Takže sa toho nebojte a skúste si to najprv na mieste, potom za pomalej jazdy a potom skok do vozíka. No a aby sme dnes len neskákali, tak si vyskúšame ešte jeden prvok. Tento prvok poznáme, volá sa bocian a už sme sa ho učili. Dnes to bude rozdiel v tom, že budete mať za úlohu, aby ste v bocianovi išli smerom dozadu. Čiže už ako tak korčulovať, odrážať sa vzad vieme aj bocian, takže to spojíme. Pomaly sa rozbehneme. Dalo by sa povedať, že to nie je vôbec žiaden nový prvok a v podstate máte pravdu, avšak udržať rovnováhu smerom vzad je opäť niečo iné, pre vás užitočné a niečím si tento tréning okoreníte. Takže to by bolo pre dnešok všetko. Ak máte nejaké otázky, tak mi ich kľudne píšte dolu do komentára. Ak potrebujete poradiť, rada vám odpoviem a zatiaľ sa majte krásne, vidíme sa na budúce ďalší diel. Čaute!